I see you wanna play with a player from the hood. Come holler at me, you got it like that. Big Snoop Dogg with the lead pussycat. I show you how I go there. Yeah, I wanna throw that. Me and you one on one, treat it like a show. Takže vítam vás pri ďalšom sledovaní Prima Varžečka v Kempovinách. Je to prvá relácia, kde budem mať svojho prvého hostia, ktorým je Peťa. Takže ahoj Peťa. Ahoj Gabo. Takže si navaríme pohárový koláč, ktorý je dosť chutný a mohli by sme si podať aj ingrediencie. Takže potrebujeme olej, kryštálový cukor, 2 vajcia, polohrubá múka, kypriací prášok, vanilkový, cukor, mlieko. Teda nasypeme si tú múku, dáme si 2 hrnčeky tej múky. Takže máme hrnček múky, vysypeme si do misky a ešte 1 hrnček múky. Takže nasypeme si cukor, ktorý sa nám sype po našom kredenci, po našej pracovnej doske, ale to vôbec nevadí. Takže cukor si dáme... 1 hrnček? Áno, dáme si tam všetko. Peťa, môžeš dať kypriací prášok, ktorý nám zväčší objem toho nášho koláča. Like that. Big Snoop Dogg with the lead pussycat. I show you how I go there. Yeah, I wanna throw that. Me and you one on one, treat it like a show that. You look at me and I look at you. I'm reaching for you. Takže rozbijeme si vajcia. Peťa, zatiaľ môžeš zobrať do rúk vanilkový cukor, ktorý tam pomalu chvíľočku primiešame. Nech sa páči. Tak vanilkový cukor. Vanilkový cukor. No takže máme v ňom vanilkový cukor, 2 vajcia. Teraz treba to premiešať. Peťa nám premieša. Look at you. I'm reaching for your shirt. What you want me to do? Nalejme si mlieko. Iha, stala sa malá nehoda. To sa stáva v našej kuchyni. To sa stáva v každej kuchyni. Teda nelepil, tak si ho vymastíme, náš pekáč, alebo ako sme to nazvali, plech. Teraz vezmem ruku svoju a takto to pekne pomastíme. Takže dali sme obyčajný olej, ktorým si pomastíme tento plech. Zmiešaného cesta pridáme olej. A zase opäť dobre premiešame. Toto sú maliny, ktoré teraz si dáme na ten koláč, aby nám spríjemnili dobrú chuť v tom koláči. Môžeme použiť ľubovoľné ovocie. Takže maliny sme si odcedili od šťavy, ktoré si za chvíľu, o malú chvíľu si ich vysypeme na to cesto, ktoré sme si vlastne pripravili. Dobre vyzerá to cesto. Myslím, že áno. Takže sa nám podarilo vlastne... Rozlejeme po celej dĺžke plechu. Áno. Takže asi... Takto bude vyzerať náš koláč v našej prvej relácii, ktorý sme si pripravili. Do rúry, kde sa nám bude piecť 10-15 minút a o chvíľu si skúsime, či koláč upečený. Chcel by som poďakovať Peti, že bola ochotná prísť do nášho štúdia a pomôcť mi s koláčom, ktorý sme si pripravili a ktorý sa nám pečie. Rád to sa stalo, možno prídeme aj na budúce. Špinavé riady, ktoré budem musieť sám umyť a tak pomôže mi aspoň táto jar, ktorú som si teraz vzal do